Lubomír Galko má 42 rokov. Vyštudoval Matematicko-fyzikálnu fakultu Univerzity Komenského, odbor teoretická kybernetika, matematická informatika a teória systémov. Po niekoľkých rokoch práce softvérového špecialistu začal pôsobiť v obchode a marketingu na rôznych manažerských pozíciách. Riadil vlastnú sieť maloobchodných a veľkoobchodných prevádzok a pôsobil aj ako riaditeľ hypermarketu zahraničného obchodného reťazca vo viacerých mestách Slovenska. V súčasnosti už 6. rok ako riaditeľ vedie obchodnú alianciu, akciovú spoločnosť Dona DN, ktorá zastupuje a hájí záujmy domácich obchodníkov, dodávateľov a spotrebiteľov. Je športovcom telom aj dušou. Športu sa vo svojom voľnom čase venuje od útleho veku. V mladosti aktívne hrával futbal. Rád lyžuje, hrá tenis, volejbal a florbal. Ako tréner aj ako hrajúci kapitán vedie futsalové mužstvo Dona v Lige 40-tníkov. Je podpredsedom strany Sloboda a Solidarita a členom jej republikovej rady, predsedom výboru pre regióny a regionálnym predsedom SAS Západ. Patrí medzi zakladajúcich členov strany Sloboda a Solidarita. Po zvolení za poslanca Národnej rady by sa chcel pričiniť o obmedzenie neprimeraných privilégií, akým je napríklad poslanecká imunita, zlikvidovať súčasnú korupciu a bojovať proti rozkradaniu nášho spoločného majetku. Zastáva názor, že čím úspešnejšie sa podarí ubrániť verejné financie voči terajším zlodejom, tým bude viac peňazí aj na školstvo, zdravotníctvo, kultúru či šport. Volám sa Dana Galková a som manželkou Luboša Galka. Spočiatku som vôbec nemala v úmysle vystupovať v tomto šote, ale keď sme sa bavili o tom, že kto by mal zhodnotiť Luboša ako človeka, tak som si povedala, že v podstate sme spolu 20 rokov a poznám ho asi najlepšie. Prečo by som odporúčala voliť Luboša? Myslím si, že v čase, keď korupcia je už súčasťou nášho života, keď tu máme netransparentné, predražené tendre, ktoré možno budú splácať ešte budúce generácie, je nutné, aby tieto veci začali riešiť ľudia čestní, ktorí majú dostatočný morálny profil, aby nepozerali na svoj vlastný prospech. A myslím si, že takýmto človekom Luboš je. Som zakladajúcim členom strany Sloboda a Solidarita a som na to hrdý. Ako predseda výboru pre regióny sa snažím zastupovať záujmy všetkých regiónov Slovenska. Bez ohľadu na to, či to je okresné mesto, mestečko, obec či malá dedinka. Cítim v sebe dostatok síl a odhodlania, aby som sa počas najbližších 4 rokov za svoju prácu nemusel hanbiť. Ja som pripravený túto vašu dôveru nesklamať. Ďakujem vám.